Ahojte, dnes si dáme netradičný oktagon MMA. Ja zvyknem tak 2-3 videá do roka natočiť, keď niečo nové vyjde. Máme tu teda dneska Blaster Box, 8 balíkov po 6 kariet. Dá sa tam chytiť všetko okrem nejakých jednotiek, čo som pozeral tuto v tom plnení, takže celkom zaujímavé. Je tam nejaký garantovaný podpis. Asi nebudú dva tak ako v hobby, ale uvidíme teda, čo nás tam čaká. Už som na hľady videl. Si to ešte otvorím pre istotu checklist. Keby náhodou niečo. Ale karty vyzerajú nás veľmi dobre. Mňa hlavne zaujímajú tie 3D karty. To som si chcel ešte pozrieť, že koľko ich je. Niektorí ste sa pýtali na to, že čo sa dá chytiť v tom retaili. Môže tam byť takisto nejaký podpis, ale ja som si zobral teda z predajne 2 balíky a v jednom balíku bola 3D karta, takže celkom fajn, ako dá sa. Tu by teda tiež nejaká 3D karta mala byť. Vidíme, ako to pôjde. Vždy je to zaujímavé odbalovať nové karty, preto to asi všetci robíme. Ja, tento je nejaký ťažšie. Takže prvý balík. No, aha, pozrite sa, Ronny hneď. A tichota. Priznám sa, že úplne všetkých tých fighterov nepoznám a Samuel Pirat Krištofič na nejaké blue verzii. A za ním máme hneď Youngblood a Veronika Smolková. Zaujímavá karta. Musím povedať, že asi tie predošlé sa mi páčili viac, ale áno, je to teda označenie ruky, čo je fajn. To znamená, že naozaj je to ruky karta. Tí, čo teda zbierate NHL, tak viete teda, že práve tie ruky karty sú zaujímavé aj do budúcna. No, Kimbala si pamätám ešte. Rock, Lohoré, Matúš Kohout a na redke je Patrick Kincel. A za ním máme tu hneď 3D kartičku, aj ten Langer a Bémola. Legendárne KO, teda naozaj za koľko to bolo? 7-9 sekúnd, si nepamätám ani. Ale jediné KO, čo som videl teda od Bémolu. Takže Carlos. Toto sú také 55-ky, takže potom, aj keď si budete objednávať nejaké to príslušenstvo, tak toto je skôr nejaká 55-ka. Kde som si ja dal za tie stojančeky? Tady. Skôr nejaká 55-ka to je. Takže toto je Kincel, redka bez limitu. Je tam dosť veľa na môj vkus tých rôznych paraleliek. Ako nehovorím, že nemám rád paralelky, ale aby boli odlišené iba takto farebne, chcelo by to tam nejaký väčší efekt. Tak, a máme tu prvú kartu. Gabčíkovo My Town. Výborne, sa zvedie, čo tam vybrajú v tom Gabčíkove také. Čo tam je, priehrada? Akurát, to je jediné asi, čo také mohli vybrať, takže Gabčíkovo. Redka je Dominik Schober a ešte Big Moment Attila Vek Celebrating on the Cage. Tak toto určite všetci poznáte. Uvidíme, ako dopadne ten tretí zápas a kedy teda bude. Asi už bol ohlásený, ale nejako úplne to teraz momentálne nevnímam. Toto bol dobrý balík. Mali redku a 2 inzerty. Taký nadpriemer. Zatiaľ sa ten Blaster javí ako dobrá voľba. Ak by ste chceli ísť niekto do breaku s kamarátom, teda budem robiť zajtra 2 breaky. Myslím, že tie sú už rozobraté, ale do popisku, do videa vám dám aj linky.
na skupiny, kde teda sa môžete zapojiť do breaku. Ja teda robím NHL a Českú extraligu, takže keby niekto mal záujem, dám tam popisok, dám do popisu teda link aj na moju skupinu breakovaciu. Stefano Catacoli. Tak toto sa priznám, že nepoznám. A máme tu podpis a je to Joab Josaf. 31. zo 60. Pre mňa úplne nie známy bojovník, ale to je iba moja chyba, pretože momentálne to Anglicko a Nemecko ide dosť mimo mňa, ale je možno, že aj zápasil teda aj v normálnom oktagone československom, ale priznám sa, že neviem, no. Nebudem zo seba robiť frajera. Nič mi to nehovorí. Možno, že dobrá trefa. Takže fajn, za 30 eur. Podpis 3D karta. Nemali sme zatiaľ nejakú inú limitovanú kartu. Závada. Košice. Pavol Langer. My Town. A toto vyzerá byť na nejakú limitku. A je to Bojan Veličkovič. No, je to také zelené. Zelené. Je to 27 z 27. Toto neviem, či nie je úplne najnižší limit. Toto je asi ten najnižší limit. A tento efekt teda vyzerá veľmi dobre. To už je taký štýl. Nejaká tá prízem karta. Od Panini, alebo povedzme, že nejaká OPG, keď to chceme dať na NHL karty. Takže najnižší limit. Veličkovič, dobrá karta. 3D karta a podpis v limite do 60. Čo asi nebude úplne ten akože najvyšší limit. Myslím, že je tam aj 90-kový limit. Za mňa tie blastre budú asi veľmi dobrá voľba. Ó, toto je krása. Octagon. Poster Kincel Vavriňák. 2.3.24. Tak to som popravde nevidel. A máme Bratislavu, My Town Robert Pukač. A ešte ďalšia zelená karta v limite do 27 a je to Sahi Siraj. No, tak to je fajn. Tak to som potom veľmi zvedavý, čo bude potom v tom hobby. Lebo zatiaľ sa mi to plnenie dosť páči. Možno, že tu práve tých limitov bude viacero. Ešte 2 balíky. Zatiaľ som z toho dosť prekvapený. Som myslel, že to bude teda slabšie to plnenie v tom blasteri, ale tým pádom teda, že sú iba 2 produkty a plus ešte teda tá retail, kde sa dajú nachytať tie obyčajné inzerty za pár korún. Na Blue je Daniel Bainbridge a Diana karta Marek Bartl. Tak to vyzerá veľmi dobre. Taká goldka. A ešte Game Changer, to sme vlastne ešte nemali. Takže fajn. Posledný balík blastrov, ale za mňa zatiaľ spokojnosť. Keby tam bol ešte jeden podpis, tak by som sa nehneval, ale to už by sme chceli veľa. Montaňák. Finále Octagon výzva. Tak to je úplne asi tá prvá, tu vidím, že to je teda tento, jak sa volá. Matej Kuzník a za ním ešte Game Changer je na Fuka. Bomba. Takže takto nejako vyzerá blaster. Mali sme 2 nízke limity, teda najnižšie. 3D karta tam bola a podpis za mňa celkom fajn. Vidíme teda, čo bude v tom hobby. Idem teda pridať toto video ešte raz, keby niekto chcel teda sa pridať do breakovej skupiny na MMA Octagon. Dám do popisku videa, takisto aj na NHL a Českú extraligu. Majte sa zatiaľ pekne, čaute.